Kapitola 6. V istú sobotu prechádzal Ježiš cez obilné pole. Jeho učeníci trhali klasy, rukami vymrvali zrno a jedli. Niektorí z farizejov proti tomu namietali. Prečo robíte v sobotu to, čo neslobodno? Ježiš im odpovedal. Či ste nečítali, čo urobil Dávid, keď bol hladný, on i jeho družina? Ako vošiel do Božieho domu, vzal a jedol predkladané chleby? A dal z nich aj svojej družine, hoci ich nemal jesť nik, okrem kňazov. A dodal ešte. Syn človeka je pánom nad sobotou. V inú sobotu vošiel Ježiš do synagógy a vyučoval. Bol tam istý človek s vyschnutou pravou rukou. Zákonníci a farizeji striehli na Ježiša, či bude aj v sobotu uzdravovať. Hľadali, z čoho by ho mohli obžalovať. On vedel o ich zmýšľaní a napriek tomu povedal človeku s vyschnutou rukou. Vstaň a postav sa do stredu. On vstal a postavil sa. Ježiš im povedal. Pýtam sa vás, slobodno v sobotu robiť dobre alebo zle? Možno v sobotu zachrániť život alebo ho zničiť? Poobzeral sa po všetkých a povedal onomu človeku. Vystri ruku. Keď tak urobil, ruka mu ozdravela. Zmocnila sa ich zlosť a radili sa, čo by Ježišovi spravili. V tých dňoch vyšiel na vrch modliť sa a celú noc zotrval v modlitbách k Bohu. Keď sa rozhodnilo, zavolal si svojich učeníkov, vybral z nich 12 a nazval ich apoštolmi. Boli to Šimon, ktorého nazval Petrom, jeho brat Ondrej, Jakub a Ján, Filip a Bartolomej, Matúš, Tomáš, Jakub Alfejov, Šimon, ktorého volali Horlivec, Júda Jakubov a Judáš Iškariotský, ktorý sa stal zradcom. Keď s nimi zostúpil, zastal na rovine a s ním aj veľký zástup jeho učeníkov i veľké množstvo ľudu z celého Judska a Jeruzalema i z Týrského a Sidónského pobrežia. Prišli ho počúvať a dať sa uzdraviť zo svojich chorôb. Ozdraveli i tí, ktorí ich trápili nečistí duchovia. Ba všetok ten zástup sa ho usiloval dotknúť, lebo z neho vychádzala sila, ktorá všetkých uzdravovala. So zrakom upretým na svojich učeníkov povedal. Blahoslavení chudobní, lebo vaše je Božie kráľovstvo. Blahoslavení ste, ktorí teraz hladujete, lebo budete nasýtení. Blahoslavení ste, ktorí teraz plačete, lebo sa budete smiať. Blahoslavení ste, keď vás ľudia nenávidia a vylúčia spomedzi seba. Keď vás potupia a pre syna človeka odmietnú vaše meno ako zlé. V ten deň sa radujte a plesajte, lebo v nebi vás čaká veľká odmena. Veď to isté robili ich otcovia prorokom. Ale beda vám, boháčom, lebo vy máte svoje radosti už teraz. Beda vám, ktorí ste teraz nasýtení, lebo budete hladovať. Beda vám, ktorí sa teraz smejete, lebo budete plakať a bedákať. Beda vám, ak by vás všetci ľudia chválili, veď práve tak robili ich otcovia falošným prorokom. Ale hovorím vám, svojim poslucháčom, milujte svojich nepriateľov. Robte dobre tým, ktorí vás nenávidia. Žehnajte tým, ktorí vám zlorečia a modlite sa za tých, ktorí vás potupujú. Tomu, kto ťa udrie po líci, nastav aj druhé. A tomu, čo ti berie plášť, neodopri ani šaty. Každému, kto ťa prosí, daj a nevymáhaj od takého, čo ti niečo vzal. Ako chcete, aby ľudia robili vám, tak robte aj vy im. Keby ste milovali len tých, čo vás milujú, akúže odmenu by ste si zaslúžili? Veď aj hriešnici milujú tých, ktorí ich milujú. Veď keby ste robili dobre len tým, čo vám dobre robia, akú odmenu by ste si zaslúžili? Veď to isté robia aj hriešnici. Keby ste požičiavali tým, od ktorých očakávate, že vám to vrátia, akúže máte zásluhu? Aj hriešnici požičiavajú hriešnikom, aby to zase dostali späť.
ale milujte svojich nepriateľov, robte im dobre. Požičiavajte a nič za to nečakajte, tak bude vaša odmena hojná. Ba budete synmi Najvyššieho, lebo On je dobrý aj k nevďačným a zlým. Buďte milosrdní, ako je milosrdný aj váš Otec. Nesúďte a nebudete súdení. Neodsudzujte a nebudete odsúdení. Odpúšťajte a bude vám odpustené. Dávajte a bude dané aj vám. Mieru dobrú, natlačenú, natrasenú a vrchovatú vám dajú do lona. Akou mierou meriate, takou bude namerané vám. A povedal im aj prirovnanie. Môže viesť slepý slepého? Či nepadnú obaja do jamy? Žiak nie je nad učiteľa, ale každý, kto je vyučený, bude ako jeho učiteľ. Ako to, že vidíš triesočku v oku svojho brata a brvno vo svojom oku, nezbadáš. Ako môžeš povedať svojmu bratovi, brat môj, dovoľ, nech ti vyberiem triesočku z tvojho oka, a pritom sám nevidíš brvno vo svojom oku. Ty pokrytec, najprv vyhoď brvno zo svojho oka, až potom uvidíš, ako vybrať smietku z oka svojho brata. Taký strom, ktorý prináša plané ovocie, nie je dobrý. A nie je planý strom, čo prináša dobré ovocie. Každý strom treba poznávať po ovocí. Veď z trnia sa nenazbierajú figy, ani hrozno zo stružín. Dobrý človek vynáša dobro z dobrého pokladu srdca. A zlý človek vynáša zlo zo zlého srdca. Lebo jeho ústa hovoria to, čím je preplnené jeho srdce. Prečo ma oslovujete, pane, pane, a nerobíte to, čo vravím? Komu je podobný ten, kto prichádza ku mne, počúva moje slová a plní ich? Podobá sa človeku, ktorý staval dom. Kopal hlboko a základy položil na skale. Keď sa privalila povodeň a voda dosiahla až po dom, nemohla ním pohnúť, lebo bol pevne postavený. Ale kto moje slová počúva a neplní ich, podobá sa človeku, ktorý postavil dom na holej zemi, bez základov. Keď voda narazí na taký dom, zvalí sa a zostane z neho len veľké rumovisko.